Investorovi, Číňanovi baterkárni ide len o vodu, o nič iné. Voda. Na to, aby sa prerábali baterky, potrebuje extrémne čisté prostredie, nekontaminované, extrémne čistú vodu. Niekoľko desiatok ľudí, ktorí okolo tohto pracujeme veľmi tvrdo, x hodín, dní, týždňov a mesiacov, sme presvedčení, urobíme všetko preto, aby sme to zastavili akýmikoľvek prostriedkami, pretože nám v našom regióne naozaj ide o život vo všetkých možných podobách a toto sa deje absolútne fakt chladnokrvne a bezcitne voči občanom Slovenskej republiky. To je tá arogancia moci, ktorá sa dá krájať. Akým spôsobom môžu aj večer zaspávať, ako môžu fungovať, ako sa môžu pozerať aj svojich voličov do očí. Dokonca ja osobne si myslím, že my budeme práve pokusnými králikmi, kedy sa bude nastavovať nejaký limit, ktorý toto už nie. A na základe možno našich životov sa v priebehu ďalších rokov nastavia limity, jak pre národnú, tak aj pre európsku legislatívu. Dnes sa budeme podrobnejšie venovať téme pripravovanej výstavby gigabaterkárne v Šuranoch, ktorú plánuje postaviť čínska firma Gotion v spolupráci so slovenskou firmou Inobat. Ide o druhú najväčšiu zahraničnú investíciu v histórii Slovenska v hodnote okolo 1,4 miliardy eur, pričom aj samotná slovenská vláda už projekt podporila niekoľko 100 miliónmi eur. Pozadie a realizácia projektu však vyvoláva množstvo otázok. Som veľmi rád, že naše pozvanie do štúdia prijal pán Stanislav Guláš z občianskej iniciatívy Chránime si naše, ktorá poukazuje na hrozby v súvislosti so životným prostredím a zdravím, ktoré by baterkáreň do regiónu mohla priniesť a na mnohé pochybenia, ku ktorým došlo pri schvaľovaní výstavby. Občianska iniciatíva Chránime si naše spustila petíciu za zákaz výstavby baterkárne. Doteraz sa pod ňu podpísalo okolo 17 147 občanov Slovenskej republiky. Takže dobrý deň, pán Guláš. Dobrý deň. Takže som veľmi rád, že ste prijali naše Ďakujem aj ja pozvanie. veľmi pekne za pozvanie k tejto v podstate kauze baterkárne a veľmi dôležitej téme. Veľmi dôležitej a by som povedal, že mediálne asi podceňovanej téme. No, na úvod by som sa chcel opýtať, že kedy ste sa vy ako občania alebo vy ako osoba vôbec dozvedeli, že niečo také ako baterkáreň v Šuranoch sa má postaviť? Tak v podstate celá chronológia, čo sa týka takého nášho informovania sa o nej, alebo vôbec informovania občanov a obce Bánov ako účastníka konania dotknutej obce, bola alebo začala v máji tento rok s tým, že samotná chronológia sa datuje až do roku 2022, kedy 7. júna v roku 2022 spoločnosť MH Invest SRO, čo je vlastne spoločnosť vytvorená ministerstvom hospodárstva, ako teda štátna SROčka, podala žiadosť o vydanie osvedčenia o významnej investícii na investičný projekt Šurany Industrial Park. Čo je veľmi zaujímavé v tomto, už do 24 hodín, hneď nasledujúci deň, vláda Slovenskej republiky, jeden deň po podaní tejto žiadosti a po podaní návrhu Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky vláde Slovenskej republiky, prijala uznesenie, v ktorom konštatovala, že uskutočnenie investičného zámeru baterkárne, respektíve Šurany Industrial Park, je vo verejnom záujme. Potom prešiel nejaký týždeň a 15. júna 2022 bolo vydané osvedčenie o významnej investícii práve pre MH Invest SRO, s tým, že je tam vždy pri takomto osvedčení je ročná doba, takže vlastne predpokladaný zánik tohto osvedčenia mal byť 15. júna 2023. Následne bolo dvojročné embargo na informácie, kde tieto informácie o výstavbe Šuranského industriálneho parku a baterkárne presakovali na verejnosť, ale ktokoľvek sa pýtal vrátane predstaviteľov obcí, napríklad u nás v obci Bánov, starosta obce Bánov smerom aj na Šurany, na mestský úrad, tak informácie boli stále zadržiavané, určité embargo, až nastal 31. máj
tento rok, kedy MH Invest SRO predložil okresnému úradu Nové Zámky, odboru starostlivosti o životné prostredie v Nových Zámkoch práve tento zámer Šurany Industrial Park, kde teda podľa príslušných ustanovení zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie sa mal posúdiť. No a nastala situácia taká, že následne o tejto veci začalo zisťovacie konanie a hneď začiatkom júna, 3. júna, začalo zisťovacie konanie a zaslal sa zámer na obec Bánov, keďže sa to dotýkalo určitou časťou územia aj katastrálneho územia obce Bánov. My sme hneď spoločne so starostom obce, ako občania Bánova, približne o 2 týždne 18. júna zvolali verejné zhromaždenie občanov v Bánove s tým, že sme vytvorili akúsi občiansku iniciatívu. Dali sme jej názov Chránime si naše. Občianská iniciatíva teda v súlade so zákonom 24 z roku 2006 o posudzovaní vplyvov na životné prostredie. No a priamo na tom zhromaždení po asi 4-hodinovej diskusii sme vo výsledku vyjadrili zásadný nesúhlas s týmto investičným zámerom. No a potom nasledovali kroky, kedy 20. júna pani ministerka hospodárstva, pani Saková, podpísala investičnú zmluvu a my sme o 4 dní na to zasielali či už za obec Bánov, alebo za iniciatívu z pripomienky k tomuto zámeru na okresný úrad Nové Zámky, na odbor starostlivosti o životné prostredie. Hneď sme napísali aj list pánovi prezidentovi Slovenskej republiky, kde sme teda vysvetľovali náš nesúhlas, aj naše zásadné stanovisko, zásadný nesúhlas s týmto investičným zámerom, určité fakty, ktoré sme si za ten čas stihli zistiť a oslovili sme koncom júna aj 12 environmentálnych organizácií v rámci Slovenska a je až neuveriteľné, že ohlučujúce ticho. Jediný, ktorí odpovedali, je Greenpeace, ten nám dal symbolicky jeden príspevok na Instagram a veľmi seriózne sa k tomu postavila pani Monika Medovičová z občianskeho združenia Priatelia Zeme, ktorá sa snažila tiež byť účastníkom konania a zásadne napadla tento investičný zámer konkrétnymi faktami. V júli sme pokračovali aktivitami, že sme teda vytvorili petičné tímy. Rozhodli sme sa rozbehnúť papierovú petíciu v papierovej forme. Vytvorili sme si webovú, facebookovú stránku občianskej iniciatívy Chránime si naše. No a vytvorili sme si taký plnohodnotný tím, ktorý z rôznych oblastí začal túto problematiku študovať. Informácie, dokumenty, zámery a podobne. V podstate sme sa snažili neustále informovať najmä poslancov Mestského zastupiteľstva v Šuranoch, primátora Šurian a viceprimátorku Šurian. Toto bolo v rámci júla. Takisto sme napísali aj leták pre obyvateľov, aj sme to teda rozniesli do schránok, najmä teda v Bánove a v Šuranoch, tzv. 10 najväčších rizik tejto investície. A hneď v polke júla pán prezident, keďže sa táto oblasť netýka jeho, čo sa týka jeho kompetencií, tak môj list postúpil Ministerstvu životného prostredia, ktoré nám potom aj odpovedalo, o tom za chvíľku. A takisto veľmi vágne odpovede koncom júla prišli práve z okresného úradu z Nových Zámkov. Tie odpovede na naše pripomienky, a tých bolo niekoľko desiatok strán, nie len teda nás ako iniciatívy Chránime si naše alebo obce, ale aj z iných inštitúcií, nesúhlasné alebo teda negatívne pripomienky k tomuto zámeru. Veľmi vágne odpovede boli napríklad vo význame odpovedí na otázku, že bude na 500 hektároch odobratá zem o hrúbke, 50 cm, čo sa bude tvoriť ďalších 5000 rokov. A tak odpoveď okresného úradu a dotknutých inštitúcií bola, že berieme na vedomie. Takže to je veľmi, veľmi vágne a veľmi, veľmi žalostné a vysoko neodborné. A mohli by ste tak zosumarizovať, že vlastne ako to schvaľovanie, ako celý ten proces prebieha, že najprv to schváli vláda
Áno, najprv to schváli vláda, tak ako som teda spomínal, najprv teda vláda vydá osvedčenie o významnej investícii a následne ten, ktorý toto osvedčenie má, v tomto prípade MH Invest SRO, požiada konkrétne okresný úrad Nové Zámky, v tomto prípade to bol v Nových Zámkoch odbor starostlivosti o životné prostredie, o posudzovanie vplyvov na životné prostredie. K tomu sa dajú potom pripomienky, tak ako sme ich my dávali a následne sa tie pripomienky vyhodnotia, tak jak som to teraz pred chvíľkou ukončil, že takýmito vágnymi. Jasne. No a v tomto prípade sa udialo to, že o mesiac na to vydal okresný úrad Nové Zámky rozhodnutie, že posudzovanie ako také končí, že sa nebude posudzovať, alebo respektíve to bolo rozhodnutie o neposudzovaní, čím sa obchádza veľká EIA, dopady na životné prostredie, s tým, že sa odvoláva aj na to, že protokol nebol zaradený do objektu, objekt nebol zaradený ani do kategórie A, ani do kategórie B, v súlade s týmto zákonom o 24/2006. To znamená, že sa nebude podľa tohto zákona posudzovať, takže sa nebudú posudzovať vplyvy, nebude povinné hodnotenie v posudzovaní vplyvu na životné prostredie. A čo je úplne neuveriteľné, tak je to, samotné odôvodnenie má niekoľko desiatok strán, takže nedá sa to v jednej vete povedať. Kto má záujem, a to by som chcel aj teda na divákov, poslucháčov, čitateľov Epoch Times upriamiť pozornosť, že všetky tieto náležitosti, vrátane materiálov a všetko, k čomu sme sa dopátrali, vrátane našich zistení, približne 31 ich máme, ktoré sú negatívne zistenia, rôzne fakty a podobne, môžu nájsť na našej webovej stránke www.chranimesi.naše.sk. Vrátane tohto rozhodnutia, to má x desiatok strán. Takže je to čítanie v podstate veľmi, ja to volám, že náročné. Človek veľa hodín strávi čítaním takýchto materiálov, aby vôbec pochopil význam. Ale v podstate bol vylúčený, a to je neuveriteľné, bol vylúčený odkladný účinok odvolania. Inými slovami, môžete sa odvolávať, ale stavať sa môže začať. A toto považujeme za absolútne nehorázne z hľadiska toho počtu negatívnych odpovedí, pripomienok, ktoré k tomuto zámeru boli a faktov, ktoré sme my zistili, pretože tam je strašne veľa faktov, kedy sa obchádzajú zákony, kedy sa zámerne klame verejnosť a podobne. O tom budem hovoriť trošku neskôr. A ešte by som sa chcel opýtať, že tie pripomienky občanov, teraz ste spomínali, sa dávajú z hľadiska životného prostredia, ale keby som chcel dať pripomienku z inej oblasti, tak to vôbec ani nie je na to vytvorený priestor? Teraz v podstate sa riešilo len teda posudzovanie vplyvu na životné prostredie a tam to vlastne končí tým, že je rozhodnutie o neposudzovaní, to je ende finále, a vylúčenie odkladného účinku odvolania, tak môžete sa odvolávať aj naďalej, aj ako občan, aj ako ktokoľvek, ale v podstate tú inštitúciu, na ktorú sa môžete odvolávať v iných veciach, sú práve ministerstvá, ako životné prostredie, alebo ministerstvo hospodárstva, pod ktoré MH Invest patrí. To sme takisto skúšali sa odvolávať a písať požiadavky na rôzne ďalšie informácie nesúvisiace so životným prostredím, ako je počet zamestnancov, iné krajiny, zamestnávanie pracovníkov z tretích krajín, ale museli sme to riešiť v infozákonom 211 a aj to niektoré odpovede boli formou nezverejnené, alebo teda odpovede, že sa nezverejnia z dôvodu obchodného tajomstva a podobne. Takže veľmi veľa vecí sa verejnosti zatajuje a to embargo dvoročné, ktoré bolo predtým nejakým spôsobom malo zmysel pre tú stranu investora a predkladateľa. Pre nás samozrejme nie. Čo sa týka petície, tak sme okrem tejto papierovej spustili v auguste aj elektronickú, pretože aj v rámci Slovenska sa chceli k tomuto ľudia vyjadrovať a keďže to hrozí ako celoslovenský problém, práve takéto baterkárne a aj veterné vrtule, ktoré sú, neviem, ako sa to odborne volá, tak toto je všetko vlastne riziká, ktoré vnímajú kompletne obyvatelia Slovenskej republiky.
Takže pre nich sa urobila táto petícia. No a v auguste nám odpísal aj minister životného prostredia na ten list, ktorý mu pán prezident preposlal s našimi vlastne informáciami o rizikách. A pán minister životného prostredia odpísal veľmi vágne, asi trojstranový list, na 1,5 strany vlastne zopakoval, čo sa ja pýtam. A druhá 1,5 strana bola napísaná v takom nejakom význame, že nebojte sa, ja som dobrý ujo, všetko bude v súlade so zákonom. Je veľmi zaujímavé, že my sme vlastne vytvorili 31 faktov zistení, našli. A doteraz nám nikto na to nedal ani na jedno serióznu odpoveď. A ja by som bol veľmi rád, aby sme si z tých faktov škrtali. Hej? Jasne. Čo sa odpovie, nech tam zostane 0. Ale zatiaľ nemáme čo vyškrtnúť, lebo odpoveď seriózna na to, čo sme našli my, neexistuje, nie je. Baterkáreň sa nedá ekologicky postaviť, ani keď sa na kolomaže rozlejú. Možno by ste mohli teraz konkrétnejšie povedať vaše hlavné výhrady? Áno, čo sa týka našich hlavných výhrad, máme ich zosumarizovaných do takých 13 bodov. Takže ak dovolíte, baterkáreň, ktorá teda bude postavená niekoľko desiatok až stoviek metrov od našich obydlí, či už teda v Šuranoch, respektíve so zásahom až do katastrálneho územia obce Bánov, je to, na čo my upozorňujeme. Veľakrát sa stretávame, trošku odbočím, že čo sa bojíte nového? Nie, my sa nebojíme nových vecí. My sa bojíme len toho, o čom vieme a čo si vieme dosledovať a čo vidíme aj v Maďarsku, aké dopady to má na tých obyvateľov, čo všetko sa tam deje. To znamená, my sa nebojíme neznámych vecí, my sa bojíme známych vecí. A ani by som to nenazval, že sa bojíme. My jednoducho v žiadnom prípade túto investíciu u nás z tých dôvodov nechceme. To znamená postavenie len niekoľko desiatok stoviek metrov od obydlí. Takisto má sa zabrať viac ako 500 hektárov ornej pôdy s najvyššou bonitou, akú v republike máme, s tým, že obnova takéhoto množstva zeme, ktoré sa má odobrať do hĺbky 50 cm, sa tvorí približne 5000 a možno aj viac rokov. Takáto investícia bude mať zásadný dopad na kvalitu života ľudí, ktorí tam budú žiť, na ovzdušie, ktoré budeme dýchať, na kvalitu vody a samozrejme spodnej a takisto aj pôdy. V chemickej továrni, pretože my naozaj hovoríme o ťažkom chemickom priemysle, sa bude pracovať s obrovskými množstvami chemických látok. Potenciálne teda dôjde k x-násobnému prekročeniu emisných limitov. My máme určité výpočty, ktoré samozrejme vieme doložiť a riešime aj emisie a riešime aj imisie. Pričom imisné limity sa v súvislosti s použitou technológiou v súčasnosti nedajú merať a Slovenský hydrometeorologický ústav na toto nemá ani zariadenia, ktorými by to meral a v podstate vypustíme. Dôjde k znečisteniu pôdy, spodných vôd a rieky Nitra, pretože sa plánuje sa odoberanie masívneho množstva vody z rieky Nitra. My sme robili napríklad teraz v lete meranie, kde v určitých úsekoch má Nitra 28 cm. Takže tie obrovské množstva vody, ktoré sa tam budú spracovávať, to hovoríme o nejakých 25 000 metrov kubických denne, tak to sú skrátka obrovské množstva. Veľmi negatívny vplyv škodlivý na zdravie obyvateľov v širokom okolí továrne je absolútne nejasné nakladanie s tonami toxického odpadu. Práve v pripomienkách je jasné, že investor doteraz nevie, ako bude nakladať, a kde to bude odvážať, ako to bude likvidovať, čo sa týka toxického odpadu. Bude obrovské množstvo odoberané, čo som už spomínal, z rieky Nitra, takisto my tvrdíme, že takmer istý odber spodnej vody. Hrozí prílev tisícok zamestnancov z iných krajín, čím dôjde opäť na základe skúseností z iných krajín k ohrozeniu našej bezpečnosti. Poukazujeme na úplne bezohľadné jednanie investora s obyvateľmi, ale aj Mestského úradu Šurany. Manipuluje sa s legislatívnym procesom, zatajujú sa údaje, obchádzajú sa zákony. No a samozrejme pôdu, ktorú MH Invest teraz dá sa povedať, nezákonne vyvlastňuje. K tomu sa tiež vrátime.
tak tá pôda MH Invest to bude predávať Číňanom. To znamená, MH Invest sa správa ako realitka štátna, odkúpi násilím od ľudí, tí ľudia, mnohí to majú generačne tú pôdu. Hej? To zdedili od predkov. Takže toto sa im teraz vyvlastňuje, následne sa to predá Číňanom a pôdu bude vlastniť čínsky investor, súkromná spoločnosť. A opäť sú skúsenosti z iných krajín, napríklad z Nemecka, kedy v takýchto územiach je postavený veľký partistan a nelegálne odbery spodnej vody sú v tom partistane a to nikto nevidí, ani z výšky im to neskontroluje. No. Ale možno sú ešte aj skúsenosti z iných krajín ako z Maďarska, že vlastne keď to je ich pôda, Číňania si tam potom môžu doviezť aj vlastné poriadkové bezpečnostné služby. Aj o tomto sa hovorí, toto nemáme úplne potvrdené, či to teda sa nejakým spôsobom plánuje aj u nás, ale každopádne tým, že z hľadiska podhodnotených vstupných údajov sa predpokladá, alebo skrátka takýmto výpočtok vyšlo, že nespadajú ani do zákona 128 nášho národného o prevencii závažných priemyselných havárií. A zase sú tam skrátka, keby spadli, sú tam veľké poistky, ktoré by museli platiť. Takýmto spôsobom nespadnú, keď si upravím analýzy tak, jak potrebujem. Nespadnú, tým pádom sa šetrí aj na poistkách. Tam je strašne veľa týchto faktov, na ktoré postupne aj prichádzame, ktoré veľké množstvo vecí, o ktorých hovorím a ktoré máme na webovej stránke, v podstate to, čo máme uverejnené alebo zverejnené, máme aj overené. A potom sú určité takéto predpoklady, čo sa týka práve týchto bezpečnostných zložiek čínskych v tých priestoroch, prípadne tieto poistky, tak to samozrejme overené, nemáme to ani nejako overiť. Ale to sú také praktické veci, ako hovorí klasik, že verím len analýzam, ktorých výsledky si sám sfalšujem. No, každopádne, my hovoríme o investorovi. Ja by som tu veľmi rád ešte pre vašich divákov, čitateľov, poslucháčov povedal, že investičnú zmluvu podpísali GIP Energy X Slovakia SRO, Gotion High-Tech Company Ltd, kde 25% akcií vlastní Volkswagen, a MH Invest SRO plus Slovenská republika. GIP Energy X je konzorcium slovenskej spoločnosti Inobat SRO a spoločnosti Gotion GmbH so sídlom v Hannoveri. Štvrtinu má asi slovenská firma, 80%. Alebo tak má. A táto firma, ktorá bola pre tento účel založená iba niečo pred viac ako 12 mesiacmi, 13, 14, tak chce riadiť investíciu za 1 miliardu alebo za viac ako 1 miliardu a základné imanie má 5 000 eur. Firma Gotion High-Tech Company čelí podľa Wall Street Journal v USA vážnemu obvineniu, že je zapletená do využívania nútenej práce v čínskej provincii Xinjiang. Tá je domovom ujgurskej menšiny, ktorá podľa Washingtonu čelí genocíde. Takže s týmto sa vlastne my tu ideme si podávať ruky a týmto ľuďom ideme dávať cez 200 miliónov pomoci štátnej a týmto ľuďom, takýmto firmám, takéto firme ideme vlastne aj predávať našu slovenskú pôdu. Čo sa týka klamstiev od začiatku, opäť ja toto nebudem všetko čítať, je toho strašne veľa. Čitatelia, poslucháči, diváci vaši si to vedia nájsť na chránimesinaše.sk, kde to máme veľmi podrobne v časti fakty rozobrané, fakt po fakte, také plusko je, tam sa to dá rozkliknúť ten nadpis. Obrovské dopady na zdravie, obrovské dopady na bezpečnosť. Takisto hovoríme o obrovských dopadoch na budúcnosť, keďže vlastne táto budúcnosť neistá. Hej. Dokonca ja osobne si myslím, že my budeme práve pokusnými králikmi, kedy sa bude nastavovať nejaký limit, ktorý toto už nie. A na základe možno našich životov sa v priebehu ďalších rokov nastavia limity, jak pre národnú, tak aj pre európsku legislatívu. Veľa ľudí nám povie, že to už je rozhodnuté, to už netreba riešiť, ale máme veľa príkladov zo Slovenska, veľa.
niekoľko príkladov zo Slovenska, kedy napriek tomu, že už sa takmer začalo ťažiť, či už je to ropa na východe, o tom je aj nakrútený film Zlatá zem, či je to kyanidová metóda na dvoch územiach, či už pri Kremnici, respektíve v okolí, teda obyvateľia Detví, v okolitých obciach. Ľudia to zvládli, podarilo sa to zastaviť. Ja by som chcel tu apelovať na ľudí, že je veľmi dôležité, aby ste si ľudia uvedomili, že vy máte tú moc v rukách. Ľudia, ktorí sú tu volení, či už v rámci vlády, či už v rámci mestských alebo obecných zastupiteľstiev a samospráv, vedenia samospráv, sú tu naozaj len na určitý čas, na niekoľko rokov. Nebojte sa zdvihnúť zo stoličiek, ísť si povedať svoj názor, či už na mestské zastupiteľstva, alebo prejaviť svoj názor aj na pôde Národnej rady, či už napísaním niekomu. Snažiť sa tieto svoje práva občanov dostať do takej praktickej úrovne, pretože ak to neurobíme my, kto iný to urobí. A mnohí sa samozrejme boja o zamestnania, či už v rámci teda nejak úradov. Mnohé firmy majú aj určité záujmy podnikateľské. Viete, toto sú veci, ktoré nás ovplyvnia na stovky rokov, ak nie na tisíce. Na desiatky určite. Veci takéhoto charakteru nás presahujú, životy každého z nás, presahujú akúkoľvek vládu alebo samosprávu konkrétnych ľudí, či už bývalú, súčasnú, minulú. Toto sú veci, ktoré dopadnú na našich potomkov, ktoré dopadnú na naše deti, a ak my niečo s tým nespravíme, tak kto to spraví namiesto nás? Podobné iniciatívy viem, že sa dejú aj v Amerike, že tam v štáte Michigan tiež protestujú občania. Áno. Aj rovnako aj v štáte Illinois. Oni podávajú aj nejaké žaloby a vy ste tiež podali nejaký podnet na ústavný súd. Áno, my sme vlastne tieto záležitosti, samozrejme podávajú sa aj trestné oznámenia na rôznych teda neznámych páchateľov od konkrétnych fyzických osôb, ale my sme podali ústavnú sťažnosť priamo na ústavný súd prostredníctvom právnického tímu na to určeného, kde samotná sťažnosť má niekoľko desiatok strán a podpísalo už 62 sťažovateľov, ale v podstate kľúčové je nedodržiavanie zákonov. A napádame na ústavnom súde nedodržiavanie x ustanovení ústavy Slovenskej republiky a takisto napádame a spochybňujeme verejný záujem, pretože tvrdíme, že to, čo sa tu deje, nie je verejný záujem, ale je to súkromný záujem investora, ktorému sa vychádza v ústrety. Takže áno, podali sme, momentálne je to teda v riešení, bolo to prijaté na ústavnom súde, je to v riešení. Uvidíme, ako ďalej sme ochotní. Nám ide o život, hej? To znamená, my sme ochotní ísť v podstate na akúkoľvek hranicu, pretože toto, keď sa nám nepodarí zastaviť, tak v regióne sa nebude dať bývať, žiť, klesnú hodnoty nehnuteľností. Toto nie je fantasmagória ani výmysel, takto sa to deje v okolí baterkární, ktoré už fungujú v Maďarskej republike. A zároveň si neviem predstaviť, keď máme tam podnikateľov, ktorí pestujú orechy, ktorí pestujú rajčiny, ktorí pestujú ďalších x druhov zeleniny, ovocia, že kto si to potom kúpi. To je jednoducho toto úplne podnikanie ako také bude z nášho pohľadu zničené, zlikvidované. Jeden člen vlastne vašej občianskej iniciatívy, Chránime si naše, sa zúčastnil vlastne tej vládnej cesty do Číny. Áno. A mohol navštíviť aj fabriky čínskej firmy Gotion. Tak možno, že by ste mohli povedať, s akými dojmami sa s vami podelil po návrate? Čo sa týka tejto návštevy, mne doteraz v pase svieti vízum do Číny, ktoré som dostal na mesiac na tento účel. Boli sme viacerí. Hovorilo sa tomu, že losovanie, k tomu hneď prídem, lebo to je tiež taká veselá téma, toto losovanie.
Skrátka, mali sme cestovať v určitý termín. Na to sme si mnohí, ktorí sme sa teda prihlásili a nás v úvodzovkách vylosovali, tak teda sme si pripravili pracovné plány, podnikateľské, kto ako pracuje takým spôsobom, aby sme tie 4 dni, ktoré sa tam malo ísť, aby sme mali voľné a presunulo sa to na ďalší týždeň. Skrátka, každý si upravil svoj pracovný itinerár podľa tejto cesty. 4 dní, respektíve možno 5 dní predtým, neviem to presne, sme dostali informáciu, že let sa ruší v danom termíne a presúva sa na ďalší týždeň. Na náhradný termín. Ten bol určený na ďalší týždeň. No ale už sme takmer všetci, tým, že sme si popresúvali veľmi pracne pracovné programy, tak už nebolo možné robiť tieto zmeny, ako sa hovorí, že z večera do rána. Takže sme sa ospravedlnili, ale kolega, jeden teda zo Šurian, sa zúčastniť mohol, tak šiel. No a tu začína tá téma teda losovania. On si tiež do poslednej chvíle myslel, že bol vylosovaný, ale v brožúrke, ktorú obdržal pred cestou, nemal napísané lokálna verejnosť, ale mal tam napísané lokálny ovplyvňovateľ verejnej mienky. Inými slovami, s vylosovaním to nemalo nič spoločné a to boli vlastne ľudia, ktorí to tam mali uvedené, plus teda aj on, že to sú ľudia, ktorí verejne vystupujú proti baterkárni a samozrejme tých treba spracovať. Takže takto boli označení. No a pobyt mal samozrejme teda podľa tohto nášho kolegu slúžiť na to, aby nespokojných lokálnych občanov prostredníctvom rôznych materiálnych a nemateriálnych zážitkových benefitov presvedčili, ako s baterkárňou súhlasiť a ideálne svoju zmenu potom prezentovali názorovo aj na Slovensku. No a ako konkrétne ho presvedčili? Ja ešte toto veľmi rád parafrázujeme s kolegom film Slunce seno, kde bolo presne povedané, že my ich z kraja hneď dožereme a oni nám potom podpíšu všetko, čo chceme. Takže, čo sa týka večerného programu a návštevy reprezentačných priestorov, tak to bolo čisto o tom, že alkohol tiekol potokom. Kopec ľudí sa tam poupíjalo do rána, pili, zabávali sa s čínskymi manažérmi. Čo sa týka oficiálnej časti, pretože aj tá bola, tak boli ukázané len reprezentačné priestory, fabriky, aby samozrejme sa spoločnosť predviedla v čo najlepšom svetle. Fabriky Gotion. Áno. V areáli spoločnosti Gotion im ukázali testovacie centrum na testovanie batériových článkov. Tieto priestory boli samozrejme reprezentatívne, vyzerali ako laboratórium, ale pri konkrétnych otázkach, čo sa tam testuje, či a kde sa testuje bezpečnosť, kde sa robia deštrukčné testy a podobne, bolo iba mykanie plecami a v tvári výraz, že teda nerozumejú alebo nevedia odpovede. Takže postupovali ďalej, pozreli si Sieň slávy. Samozrejme, kolega tu spomína, zacitujem, počas exkurzie neukázali ani jedného zo 700 miliónov Číňanov, ktorí žijú na hranici chudoby a v podstate živoria na vidieku, ani mestá duchov, či nekompletné infraštruktúrne projekty vo vlastnej krajine. No a ako kolega v podstate sa vyjadril a už aj teda v článkoch uvádza, veľká časť účastníkov, ktorá tam bola, poňala exkurziu ako výlet do Číny zadarmo, za účelom opitia sa a aj napriek tomu, že sa jednalo aj o volených zástupcov miest a obcí, ktorých platíme z našich daní a mali by svojim voličom podávať pravdivé a neskreslené informácie. Ďalšie veci ohľade výrobných závodov tu nebudem nejak spomínať, pretože naozaj, čo sa týka čistoty a čo sa týka týchto procesov, ktoré boli ukázané, čo sa týka výrobných hál, to znamená len montovne, nejaká výrobná linka na výrobu batériových článkov od základných materiálov až po finálny článok, boli čisté, super, nedalo sa teda čo vyčítať. Ale najdôležitejšie časti výroby ukázané neboli. A to je sklad materiálov potrebných na výrobu, vstupné suroviny. Tu len sa odklodím, v zámere, napríklad čo sa týka vstupných surovín, je uvedené určité množstvo a potom násobne vyššie množstvo je počet batériových článkov, ktoré majú byť výstupom. Takže ten nepomer je asi taký, ako keby ste chceli urobiť z 1 kila múky, ja neviem, 20 kg langošov. Takže asi taký nepomer je v týchto číslach.
Takisto sa neukázali ani zdroje vody, ani výduchy na streche továrne a ani postup pri spracovaní nakladaní s odpadom alebo chybnými batériovými článkami, ktoré musia vznikať, lebo neexistuje výroba bez nepodárkov. No a veľmi dôležitý fakt, ktorý bol rozpoznateľný zo strany teda nášho kolegu, výlet do Číny mal výborný vplyv na mestské zastupiteľstvo v Šuranoch, konkrétne na jedného mestského poslanca, ktorý po návrate domov zázračne a expresne rýchlo zmenil názor. Tento poslanec, nebudem ho menovať, pretože ktokoľvek si vie vlastne aj hlasovanie, aj týchto vlastne vo výsledkoch pred a po návrate z Číny, čo sa týka predaja pozemkov pod baterkáreň, vie dohľadať na webovej stránke Mestského úradu v Šuranoch. Tento pán, mestský poslanec, pôvodne hlasoval proti predaju pozemkov, na ktorých sa táto baterkáreň má postaviť. Bol to taký rozhodujúci hlas, pretože počet hlasov je pri 13 poslancoch trojpätinový, takže 8 poslancov Šuranov musí hlasovať za. Aby za čokoľvek teda musí hlasovať za, aby bol akýkoľvek teda návrh prijatý. Takže po návrate domov však ihneď hlasoval a so srdcervúcim prečítaním vyhlásenia, ako sa mýlil, zahlasoval za odpredaj. A ako náš kolega opisuje, poslanec mal počas pobytu v Číne narodeniny a Číňania mu tam usporiadali oslavu, upekli mu tortu s jeho menom, usporiadali mu banket a tak ďalej. Inými slovami, boli mu poskytnuté určité nefinančné benefity, ktoré dokázali pravdepodobne z tohto pohľadu zmeniť zázračne jeho hlas. Pýtajte sa prosím, vážení diváci, áno, primátora, a viceprimátorky, že prečo takto nehanebne svojím postojom k baterkárni ubližujú vlastným občanom. A to som sa ešte chcel opýtať, že vlastne vy v Šuranoch pociťujete nejakú takú rozdelenú spoločnosť, že sa tam delíte napríklad 50 na 50, že viete, čo je to? Ľudí je za, polovica proti? My sa stretávame vo veľmi malej miere s negatívnymi názormi na to, čo robíme, čo sa týka vlastne akoby ochrany všetkých záležitostí, ktoré sú spojené s výstavbou baterkárne, teda proti ktorej sa staviame. Samozrejme sú aj negatívne názory. Na toto mne sa teraz pri nákupe tiež stalo, že jedna kamarátka moja mi nejak teda dala najavo, že či sa nehambíme takto bojovať, že pracovné príležitosti a podobne, ale ja vždy tvrdím, tí ľudia sú rôzne naladení. Ja každého pozývam na stretnutie pravidelné týždňové našej občianskej iniciatívy, aby prišiel a kľudne tieto jeho postoje nám prezentoval, argumenty nech predloží, my mu predložíme svoje a ja netvrdím, že určité názory môžeme aj my zmeniť, veď každý nejakým spôsobom tým štúdiom sa dostáva do stále hĺbších poznatkov, ale zatiaľ, čo to študujeme a zaoberáme sa tým veľmi hĺbkovo 6 mesiacov, sme nenašli ani jeden súlad s legislatívou, ani jednu dobrú vec, ani jednu. O tom, že či bude alebo nebudú pracovné príležitosti, to sa môže jednať jednotiek ľudí, pretože nezamestnanosť je, myslím, že okolo 3% v tomto regióne, to znamená, nepracujú len tí, ktorí nechcú. A ak si ľudia myslia, že tam budú vysoké platy, tie platy budú vždy v každom regióne nastavené, tak ako v tom regióne sú. A hovorí sa o tom, že zamestnaní tam budú práve zamestnanci z tretích krajín. Ja som sa snažil dožiadať sa cez 211 informácií o tom, odkiaľ tí ľudia budú, ako sa vydajú pracovné povolenia, nakoľko a podobne, ale v podstate informáciu som sa to jak horúci zemiak z jedného ministerstva na druhé, na tretie a naspäť na to prvé, až sa dá informácia, že týmto nedisponujeme. Ani ten. Skrátka, úplne ticho. Takže takto, asi táto situácia. Ale takto. Tak vám to z pozorovania vyplýva, že asi väčšina je na vašej strane. Áno, stretávam sa s tým na dennej báze. Napríklad v Šuranoch som sa nestretol s negatívnym názorom ľudí, ktorí ma zastavili, že teda vedia, že toto riešime. Držia nám palce. Napríklad
Primátor Šurian získal ako primátor nejakých, ja teraz nebudem hovoriť presné čísla, približne 1500 hlasov, vďaka ktorým bol zvolený za primátora Šurian. A my sme takmer 3000 podpisov na petíciu získali proti výstavbe tejto baterkárne. To znamená, my sami disponujeme dvojnásobným počtom hlasov ako primátor pri zvolení. Od obyvateľov Šurian. Od obyvateľov Šurian, áno. A keďže tam je nejakých 7500 alebo koľko oprávnených voličov, takže máme cez 30%, možno aj niečo viacej oprávnených voličov. V podstate tá baterkáreň sa dotkne celého Nitrianskeho kraja. V podstate možno dá sa povedať, Slovenska. že áno, lebo aj odbery spodnej vody, na to máme opäť odborníkov, ktorí sa venujú tejto oblasti vody. Ja len tak na okraj, alebo teda rámcovo spomeniem, že aj odber spodnej vody má určitý dekompresný kužel, kde vlastne každým metrom hlbšie, keď ťaháte vodu, tak každým metrom sa vlastne dekompresne odoberá spodná voda z povrchu a tým pádom sa k tej spodnej vode už zem nedostane. A my darmo zoberieme 50 cm kvalitnej úrodnej pôdy a potom ju vysypeme niekde, kde si povieme, že tam to bude a zúrodňou. Nie, jednoducho to, že tu máme najboditnejšiu pôdu, najúrodnejšiu v tomto našom regióne šurianskom, tak to je kombinácia všetkých možných faktorov od slnečného svitu, od výšky spodných vôd, od poveternostných podmienok, od fauny, flóry, ktorá sa s týmto spája a to všetko tvorí tú kvalitu pôdy. Takže my to darmo odoberieme, zoberieme inde, kde tieto podmienky nie sú spojené, nikdy to sa z toho nestane najboditnejšia pôda. A pozor, pod baterkárňou, pod tým celým územím, a toto už máme už aj zverejnené, aj na webe, aj na facebookovej stránke našej, chránime si naše. Pod týmto územím sa nachádza obrovský, hovorí sa, niektorí hovoria nevyčerpateľný, niektorí vyčerpateľný, ale ja tvrdím, že nevyčerpateľný zdroj geotermálnej energie. To znamená nejaké 3 km pod povrchom. To znamená, že investorovi, Číňanovi baterkárni ide len o vodu. O nič iné. Voda. Na to, aby sa prerábali baterky, potrebuje extrémne čisté prostredie, nekontaminované, extrémne čistú vodu. A keďže berieme ako geotermálnu energiu, keď ju berieme ako zdroj budúcej energie, tak všetko sa nám javí do obrazu, alebo nám to vytvára obraz, že vlastne ide o vodu a ide o túto geotermálnu energiu. Ak územie budú vlastniť Číňania, tak navrtajú si, zoberú si, čo budú potrebovať. A nám zostanú oči pre plač. Čo sa týka vyvlastňovania pozemkov, tvrdíme, že spoločnosť MH Invest SRO nepredložila schválený územný plán a nemá platné osvedčenie. Tým pádom nespĺňa zákonnú podmienku vyvlastnenia vo verejnom záujme. A v návrhu na vyvlastnenie spoločnosť neuviedla nevyhnutnú mieru, verejný záujem a nemožnosť dosiahnutia cieľa vyvlastnenia iným spôsobom. Neuviedla ani predpokladanú lehotu, v ktorej začne využívať vyvlastňovaný pozemok. Nedodala písomné podklady pre vyvlastňovaných, nepriložila grafickú časť územného rozhodnutia, záväzné stanovisko obce o súlade účelu vyvlastnenia s platnou územno-plánovacou dokumentáciou a nedodala listiny potrebné na jednoznačné určenie obsahu a rozsahu vyvlastnenia, čo sa týka projektu stavby všeobecne záväzného nariadenia mesta Šurany o záväzných častiach územného plánu. Čo sa týka správneho orgánu, ten porušil zásadu, že osobitný zákon ruší všeobecný zákon a takisto správny orgán ignoroval ustanovenie článku 2, odsek 2 Ústavy Slovenskej republiky, podľa ktorého štátne orgány môžu konať iba na základe ústavy v jej medziach a v rozsahu a spôsobom, ktorý ustanoví zákon. Takže tvrdíme, že sa jedná o nezákonné vyvlastňovanie. Máme aj v našom tíme ľudí, ktorí vlastnia či už ako akciové spoločnosti alebo ako súkromné osoby pozemky.
sú tam ľudia, kde generácie obospodarujú pozemky, ktoré teraz majú byť vyvlastňované, a ja osobne som ani na jednom tomto zasadnutí, pojednávaní, ako to nazvať, na tomto vyvlastňovaní nebol, ale ľudia podľa našich informácií plačú, hnevajú sa, je to strašné. A toto sa deje absolútne fakt chladnokrvne a bezcitne voči občanom Slovenskej republiky. To je tá arogancia moci, ktorá sa dá krájať. A ja sa pýtam, že ľudia, ktorí toto všetko schvaľujú a sú na tých pozíciách, či už v rámci štátu alebo v rámci samospráv, akým spôsobom môžu aj večer zaspávať, ako môžu fungovať, ako sa môžu pozerať aj svojim voličom do očí. Ja tomu osobne nerozumiem. A tie pozemky kupuje MH Invest, áno, MH Invest, ktoré ich následne predáva čínskej firme Gotion? Tento proces predaja ešte nemáme. O tomto potvrdenie zatiaľ teda len sa vykupuje. A teraz trošku zafabulujem, pretože si nepamätám presne. Náš právny tím bude k tomu vedieť určite v prípade záujmu povedať viac, ale pokiaľ si dobre pamätám, tak celé toto bolo akoby podané tomu investorovi, že žiadny problém na Slovensku, to bude rýchlovka. Prídeme, vyvlastníme, hotovo, môžete začať stavať. A zrazu deje sa, čo sa deje, o čom ešte budeme hovoriť na pôde aj Národnej rady. A zrazu to nie je také jednoduché. Ohľade aj tohto vyvlastňovania ja očakávam, že bude strašne veľa aj trestných oznámení a vlastne súdnych konaní, lebo tuto nie je v podstate nič s kostolným poriadkom. V novembri mal prebehnúť výbor Národnej rady, ktorý sa napokon pre neúčasť koaličných poslancov neuskutočnil. Potom prebehlo nejaké neformálne stretnutie s pánom predsedom výboru, pánom Rudolfom Huliakom. Ešte tam boli prítomní nejakí ďalší poslanci za KDH, tak sa mi zdá. Ja ich aj vymenujem, lebo aj sa im chcem poďakovať, že venovali napriek situácii, ktorá nastala, mohli odísť, neodišli. Ale potom následne ešte o niekoľko dní ste mali stretnutie s ministrom životného prostredia Tomášom Tarabom. Možno, že ešte to by ste mohli spomenúť. Takže, čo sa týka petície a následne zasadnutia výboru Národnej rady, to je tiež zaujímavý príbeh. My evidentne sme zaťali do živého, je to horúci zemiak pre mnohých, pretože my sme 31. októbra odovzdali petíciu na podateľni Národnej rady pre výbor Národnej rady pre pôdohospodárstvo a životné prostredie. A hneď o necelé 3 týždne, 18.11. do kancelária postúpila, šupla to na ministerstvo hospodárstva, kde to dostal na riešenie odbor kontroly a prevencie korupcie ministerstvo hospodárstva. Ten to skúmal a 2. decembra vrátil petíciu z dôvodu, že ministerstvo hospodárstva nie je príslušné v predmetnej veci konať, späť na priame vybavenie do kancelárie Národnej rady. Takže tu si to všetko, tieto veci pohadzujú ako zemiak, nevedia čo s tým. Každopádne 26. novembra, to znamená, že v deň, keď ešte petícia bola odoslaná až do 2. decembra na ministerstvo hospodárstva, zvolal predseda výboru pán Huliak, Rudolf Huliak, pán poslanec, zasadnutie výboru. Ale ako ste spomínali, pán Petko, nebola väčšina poslancov prítomná, tým pádom výbor nebol uznášania schopný a behom minútky bol zrušený, o tom je teda audio-video záznam. Keďže pán poslanec Huliak a ďalší poslanci opozície, ktorí boli prítomní na tomto výbore a ďalej sa potom presunuli na neformálne stretnutie a zasadnutie, neformálny rozhovor do kinosály v Národnej rady, tak ja ich aj teda menujem, lebo je to z nášho pohľadu dôležité. Bol tam Marian Čaučík za KDH, zúčastnil sa aj pán Alojz Hlina za SAS, zúčastnila sa Tamara Stohlová za PS a takisto Rastislav Krátky za Slovensko. S tým, že pán Huliak za Národnú koalíciu, za NK, nezaradený, momentálne teraz už nezaradený, hej, tak za NK bol zúčastnený a potom ešte do tej kinosály prišli aj pán Ľupták a pán Ševčík, takže mali sme tam nejakú
2, 4, 5, 6, 7. Videl som aj pána Hajka. Na tom zozname z KDH tiež. Pán Hajko. Áno, takže nejakých 7-8 poslancov tam bolo. S tým, že ja som tam prečítal naše vyhlásenie, verejné vyhlásenie občianskej iniciatívy, kde je vlastne zosumarizované všetko v krátkych 10-13 minútach, ale keďže podľa petičného zákona, ak petíciu podporí viac ako 10 000 občanov Slovenskej republiky, tak sa ňou teda musí príslušný orgán verejnej moci zaoberať spôsobnosťou pre celé územie Slovenskej republiky a v tomto prípade teda trváme na opätovnom zvolaní výboru, čo nám aj pán poslanec Huliak prisľúbil. Priamo teda povedal, že zvolá znovu, takže čakáme teraz na termín. No a z tohto vyplynuli ďalšie kroky, veľmi, veľmi dôležité, a to, že hneď v ten deň popoludní, konkrétne 13:31 v tom čase o 12:30, vystúpil poslanec za Slovensko Rastislav Krátky s tým, že predkladatelia sú Rastislav Krátky za Slovensko a Marian Čaučík za KDH s procedurálnym návrhom na zaradenie návrhu na uznesenie týkajúce sa plánovanej baterkárne v Šuranoch do programu schôdze Národnej rady. Tento program, alebo toto zaradenie tohto návrhu nebolo schválené väčšinou poslancov. Ja len podotknem, že všetky tieto záležitosti sa týkajú aj Nitranského samosprávneho kraja, kde poslanec Nitranského samosprávneho kraja za KDH Juraj Šimunek podal v podstate návrh a odhlasovalo sa uznesenie, ktoré vlastne zaväzuje orgány Nitranského samosprávneho kraja vypracovať určité dokumenty práve k tejto, my to nazývame kauze baterkáreň, lebo už kauza to je. No a pán predseda Becík takisto hlasoval v Národnej rade proti zaradeniu návrhu ako predseda NSK, Nitranského samosprávneho kraja. Hlas? Áno, čo je až neuveriteľné, takisto je takisto členom za Hlas SD, členom práve aj tohto výboru, prítomný nebol a zároveň hlasoval aj proti zaradeniu návrhu týchto dvoch poslancov. Ale návrh, keďže teda neprešiel hlasovaním, tak bude predložený na zaradenie do programu zase na januárovej schôdzi Národnej rady. A my sa s týmto návrhom uznesenia úplne stotožňujeme, takže občianska iniciatíva Chránime si naše sa stotožňuje a uznesením Národná rada žiada vládu Slovenskej republiky, toto je produkt vlastne poslancov Krátkeho a poslanca Čaučíka. Národná rada Slovenskej republiky žiada vládu Slovenskej republiky, a sú tu 3 body, aby informovala Národnú radu o dôvodoch, na základe ktorých sa rozhodla umiestniť priemyselný park Šurany v oblasti s najúrodnejšou poľnohospodárskou pôdou. Po B, aby vláda Slovenskej republiky podala do 30 dní od dňa prijatia tohto uznesenia správu o procese vyvlastňovania pozemkov v oblasti výstavby priemyselného parku Šurany a výške náhrady poskytnutej za tieto pozemky. A po C, aby vláda Slovenskej republiky informovala Národnú radu o procese posudzovania vplyvov na životné prostredie v súvislosti so zámerom výstavby priemyselného parku zameraného na výrobu batérií. Ja som písal v mene iniciatívy predvčerom e-mail s týmito informáciami, aj s informáciou o výbore, aj o tomto návrhu so žiadosťou o podporu zo strany poslancov, všetkým 150 poslancom Národnej rady Slovenskej republiky a v kópii to šlo poslancom mestského zastupiteľstva a primátorovi mesta Šurany, mesta Nové Zámky a takisto aj starostovi a poslancom obecného úradu Bánov, s tým, že pán starosta Miloš Rybár obce Bánov nás veľmi podporuje v týchto našich aktivitách a aj vďaka nemu vieme vlastne riešiť či už zasadnutia alebo ďalšie aktivity, ktoré sú s našou činnosťou vlastne spojené, za čo mu aj týmto chcem poďakovať za takúto podporu a pomoc našej iniciatíve. No a následne sa konalo ešte stretnutie s ministrom. Áno.
To bolo o 2 dní, to bolo 28. My sme samozrejme boli účastní aj teda s delegáciou našej iniciatívy a takisto za obec bol aj teda pán starosta. Vydali sme k tomu aj určitú možno tlačovú správu, možno informáciu, ako to nazvať, na Facebooku, kde sme tak kvázi umiernene vlastne informovali o vlastne celom stretnutí, ale podstatné je to, že a teraz mi dovolte povedať svoj osobný pohľad na celé stretnutie za tie roky, ktoré pôsobím na rôznych teda pozíciách v súkromnej štátnej sfére. Očakávali sme, že minister nám prinesie tým odborníkov, s ktorými budeme môcť diskutovať, preberať procesné legislatívne záležitosti, ale aj naše odborné zistenia, fakty, ktoré máme zverejnené a ktoré potvrdzujú zlyhania úradov vo veci procesných krokov pri predkladaní investičného zámeru a plánovanej výstavby baterkárne. A to najmä z pohľadu vplyvov na životné prostredie. Boli sme naozaj pripravení na odbornú debatu. Počas diskusie však vysvetlo, že nikto z ministerstva si predložený investičný zámer ani len neprečítal. Pani Jankovičová, ktorá je generálna riaditeľka sekcie práve EIA, ktorá bude aj, alebo by mala túto oblasť riešiť, je to vidno alebo teda celá tá naša diskusia je zverejnená na našom YouTube kanále z oficiálneho materiálu Ministerstva životného prostredia v dĺžke celých nejakých možno 69 minút, s tým, že minister Taraba zverejnil len prvých 6 minút alebo 8,5, ktoré rozprával iba on a z našich argumentov ani slovo, ale my sme zverejnili kompletných 69 minút. Ktokoľvek z divákov vašich, z poslucháčov, z čitateľov si to vie na našom YouTube kanále pozrieť, ako prebiehalo všetko. Skrátka, pani Jankovičová sa ospravedlňovala, že to nečítala, že nebol priestor a bla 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 bla. A takisto príprava na stretnutie s nami vo forme, že vytlačím si z Enviro portálu nejakú mapku, tak sa mne osobne zdá veľmi smiešná. Áno, vyjasnili sme si určité postupy, v druhých a tretích legislatívnych krokoch to áno. Ale zo situačnej mapy tvrdiť, že baterkáreň sa v prvej fáze projektu ani nenachádza, je úplne faktický nezmysel, pretože ja tu mám list od ministra Tarabu, ktorý mi poslal ešte 21. augusta tento rok, kde je jasne napísané, a dovolte mi citovať: z verejne dostupnej dokumentácie vyplýva, že účelom navrhovanej činnosti je vybudovanie nového strategického priemyselného parku, v ktorom sa plánuje umiestnenie výrobných hál pre výrobu prismatických batériových článkov a s tým súvisiacich výrobných objektov. Výrobná kapacita každej haly je navrhovaná na 10 GWh pri trojzmennej prevádzke. Zároveň sa uvažuje o umiestnení 2 hál s celkovou kapacitou 10 GWh výrobného areálu a energocentra pre celý priemyselný park. V súvislosti s navrhovanou činnosťou sa plánuje vybudovať aj nová technická infraštruktúra a pripojenie na existujúcu dopravnú infraštruktúru. Takže fakticky nezmysel na stretnutí tvrdiť nám, keď v liste je priamo baterkárňa ako taká spomínaná, že v prvej fáze sa nenachádza, je fakticky nezmysel. Zároveň sa nás ministerstvo snažilo odkloniť tvrdením, že nemali možnosť sa do projektu doteraz žiaden dôvod zapojiť, čo je tiež faktický nezmysel z môjho pohľadu, pretože k investičnému zámeru sa ministerstvo životného prostredia oficiálne vyjadrilo a podalo pripomienky k nemu, teda sa do projektu zapojilo. Takže toto je druhá vec. Tretia vec, ktorá sa tam nejako teda rozoberala, že predložená veľká EIA, že bude a že sa ňou bude ministerstvo životného prostredia dôkladne zaoberať. A k tomu by som veľmi rád povedal nasledovné. Novela zákona číslo 24 z roku 2006, ktorá sa v decembri schválila po vetovaní prezidentom a teda opätovnom schválení Národnej rady Slovenskej republiky o posudzovaní vplyvov na životné prostredie a EIA.
Najzásadnejšia zmena vo schválenej novele predmetného zákona sa týka zisťovacieho konania. To je práve zisťovanie vlastne dopadov na životné prostredie. Úplne sa vylúčila účasť verejnosti v konaní a účasť dotknutých obcí v susedstve. Proces pôjde mimo správneho poriadku a bude prebiehať iba medzi navrhovateľom, dotknutými orgánmi a orgánom posudzovania vplyvu. Iba títo si budú navzájom vymieňať informácie a verejnosť ani susediace obce nebudú mať prístup k spisom a novela ani neupravuje možnosť zapojiť sa do priebehu konania. Jediná možnosť zapojenia sa verejnosti bude, že na konci procesu, to znamená po vydaní záväzného stanoviska, sa bude môcť verejnosť odvolať proti výsledku. Takisto verejnosť nebude môcť po tejto novele vstupovať do rozsahu hodnotenia, teda do rozsahu, kto všetko by sa mal v procese vyjadriť. Novela tohto zákona je teda zrejme písaná výhradne pre investorov alebo developerov, tak aby títo nemali problémy so slovenskou verejnosťou pri svojich projektoch a zelených investíciách, alebo inak, čo tvrdím ja, aby ich ľudia neobťažovali s pripomienkami. Verejnosť sa tak trošku odstrčí nabok a všetko vlastne pôjde ako po masle. Aj takto sa dajú plniť globálne zelené ciele. Občan vlastnej krajiny je na poslednom mieste. Budem veľmi rád, ak túto analýzu mi niekto vyvráti. Ja takisto tieto veci potom opravíme. Zatiaľ to takto máme. Totiž, o čo ide? Ak sa ide stavať väčšia budova, napríklad priemyselný park, tak na to nestačí obyčajné povolenie, stavebné povolenie a podobné, ale je nevyhnutné najprv posúdiť, či a aký vplyv na životné prostredie to bude mať, to znamená na prírodu, na ľudí, na celé prostredie. Doteraz bol tento proces nastavený proobčiansky. To znamená, zisťovacie konanie prebiehalo v režime tzv. Správneho poriadku. To je to, že sme sa teraz mali možnosť vyjadriť k tomuto. Dotknutá verejnosť mala právo byť účastníkom zisťovacieho konania, čo je v rámci tohto zisťovacieho konania, pokiaľ nebolo zastavené a nebol vlastne zrušený, respektíve odkladný účinok, že akákoľvek sťažnosť nemá odkladný účinok. Tak mali sme možnosť sa vyjadrovať, nahliadnúť do spisu, podať námietky, napríklad voči zaujatosti a podobne, čo sa týmto úplne stráca. Takže ja fakt neviem, akým spôsobom sa my ako Slovenská republika budeme stavať k našej pôde, k vode, k ovzdušiu, jak to ďalej pôjde spôsobom aj možno ďalšieho množstva baterkární, ktoré sa majú u nás stavať, takisto tieto veterné turbíny. Čas ukáže, keď sa akokoľvek aj napriek nespokojnosti občanov, jasnému vyjadreniu nesúhlasu, tieto veci začnú stavať a sa postavia, tak len čas ukáže, v akej úrovni pokusných králikov sme občania žijúci v tomto regióne boli. Ja osobne som presvedčený, že baterkárne v Šuranoch nebude. Ja som o tomto presvedčený. My, niekoľko desiatok ľudí, ktorí okolo tohto pracujeme veľmi tvrdo, x hodín, dní, týždňov a mesiacov, sme presvedčení, urobíme všetko preto, aby sme to zastavili akýmikoľvek prostriedkami, pretože nám v našom regióne naozaj ide o život vo všetkých možných podobách. Ďakujem. Ďakujem aj my.